Zdravím vás, dámy a páni. No, dnes je pondelok 18. novembra 2024. Toto video by som tak natočil v súvislosti s cestou Duklianská ulica v Novákoch, ktorá je ako napájacia cesta na štátnu cestu 1/9. Je to ako smerom do a naspäť z vojenského opravárenského závodu. Ako isto viete, že tak ako venujem sa tejto téme. No a faktograficky, tak máme tu takéto dva listy. Stanovisko zo Žiliny a druhá vec je list teda Slovenskej správy ciest, ktoré som zaslal do Bratislavy. No a zamyslite sa, pár slov k tomu poviem. A toto sú proste fakty, nie že moje výmysly a dojmy, pojmy. Takže žiadali sme za občianske združenie Komplex Centrum. 28.10. je tu naša značka. Žiadali sme informáciu, a tuto je doslovne, zaslanie technických predpisov, pomočka napojenie miestnej komunikácie a štátnej cesty prvej triedy pri zvýšenom počte nákladných vozidiel z výrobného podniku, z miestnej komunikácie a do výrobného závodu zo štátnej cesty prvej triedy. Na odpoveď, ako vidíte, že týkajú sa tejto problematiky tieto technické podmienky TP v zátvorke a slovenské technické normy STN. No máme tu celý súpis, TP 736101, projektovanie diaľnic, projektovanie ciest, projektovanie miestnych ciest a tak ďalej. Je tu, vidíte, ako zoznam viacerých technických predpisov. No a máme tu ďalej STN, napríklad prvá je 736100, terminológia pozemných komunikácií, projektovanie diaľnic, projektovanie ciest, projektovanie miestnych ciest. No a ešte máme na ďalšej strane technické. Tieto predpisy sú zverejnené plnotextovo na webovom sídle Slovenská správa ciest a tak ďalej. Tu je názov web stránky. STN sú na stránke Úrad pre normalizáciu, metrológiu a skúšovníctvo Slovenskej republiky. Nutné zakúpiť prístup. No, je tu aj podpis, ten nebudem dávať, pretože to sa tak nemá robiť, ale podpísal to pán vedúci právneho odboru Slovenskej správy ciest. Čiže myslím si, že dôležitá funkcia, keďže to podpísal vedúci právneho. No a pozrieme, čo nám napísali zo Slovenskej správy ciest Žilina, ktorá sa teda ospravedlnila zo štátneho odborného dozoru, ktorý zvolalo mesto Nováky 22.10.2024 o 10.00. No a tu sa teda ospravedlnili, že sa nemôžu zúčastniť a boli pozrieť predmetné napojenie v ulici Duklianskej a cesty 1/9, pričom investorský útvar Slovenskej správy Žilina, stanovisko je teda nasledovné. No tu sa vyjadrujú k osadeniu z vodidiel, no pretože bolo tam napísané, že je tam zlý výhľad z tej križovatky, alebo teda z tej cesty, miestnej cesty, alebo teraz som sa dozvedel, že to je účelová komunikácia. No to je zase ďalšia téma, že ako je to tam majetkovo právne. No ale teda, že tie zvodidlá tam boli a bolo to zrealizované v rámci stavby zvyšovania pasívnej bezpečnosti. No, tak akože ja som nikde nenapísal, aby bolo jasné, ani nenapísal, ani nepovedal, že sa majú tie zvodidlá odstrániť. Ešte raz opakujem, nikde. No a oni si so mňa robia asi dobrý deň, alebo už neviem, ako to povedať, pretože bolo aj v tom zápise, že sa nesúhlasí s odstránením. No a tuto tiež experti zo Slovenskej správy Žilina napísali teda, že tie osadenia akože by sa nemali demontovať. No, takže to som nikde nežiadal. No a čo tu je dôležité? Že po preskúmaní predmetného napojenia
nevidíme problém pri výjazde z miestnej komunikácie. No, čiže ja som sa však nepýtal, či niekto vidí, nevidí. Ja som sa pýtal na to, a čo som požadoval, že tie oblúky, aby boli posúdené, či sú v súlade teda s predpismi, ktoré sme videli tu pred chvíľou, a či sú v súlade s tými teda technickými predpismi a normami, ktoré by mala dodržiavať aj Slovenská správa ciest. A na to je ten štátny odborný dozor, aby sa to pozrelo, a či už Slovenská správa ciest, ktorá tu nevidí problém, no tak možno bola hmla, ale hmla sa mi zdá, že prišla až teraz nejako v novembri. Alebo či to bolo za zníženej viditeľnosti. No, tak ale asi tam niekto nechce vidieť problém. Tak sa mi to javí, možno sa mýlim, ale asi niekto nechce vidieť tam problém. No, dokončím ešte. Čo ešte oni urobia? Urobia ako mesiaci október, november, že zrealizuje sa orezanie stromov a krov, ktoré bráňa vo výhľade. To je fajn, to je teda super, je to super. Že toto sa teda urobí a veľkodušne ako v rámci svojho rozpočtu Slovenská správa ciest toto urobí. No a na predpísanú rýchlosť, že je potrebné policajný zbor a tak ďalej. Však to ja viem, že to nemá v kompetencii Slovenská správa ciest. Takže ďakujem ako za takéto stanovisko k štátnemu odbornému dozoru. Ja by som len upresnil. Môj názor a názor už troch tí odborníci, ktorí sa tomu vyjadrujú, pretože ich pribúda, ja to nezávisle konzultujem, ktorí jednoducho pozrú a vidia za 5 sekúnd, že to nie je na poriadku, to napojenie, a keď teda sa pohybujú na cestách, či už štátna cesta prvej triedy, respektíve z tej teda účelovej komunikácie, nákladné vozidlá zhruba v dĺžke 10 metrov, no tak ako oni tam vidia problém. Takže je možné, že keďže proste tie funkcie štátnej správe sú aj pod určitým vplyvom vždy aktuálnej vlády, či už vlády, či ministerstva, alebo aj Slovenská správa ciest je tak riešená, že majú tam právo menovať, odvolávať aj teda ministerstvo dopravy Slovenskej republiky. Ja tam vidím asi nejaký politický tlak. No ale možno mám ako zlé oči, tak možno zle vidím. No musím to takto ironicky, pretože ako, škoda rečí, len budem sa ďalej rozčuľovať. No a toto podpísal pán riaditeľ Slovenskej správy ciest zo Žiliny. No, takže pretože Žilina má v kompetencii aj Žilinský kraj, aj Trenčiansky kraj. No, ďalej, čo som videl, ešte to nemám tu teraz po ruke, ale v kompetencii to má aj okresný úrad v sídle kraja, čiže okresný úrad v Trenčíne, odbor cestnej dopravy a pozemnej komunikácie. No ten sa k tomu samotnému napojeniu, tá prítomná dáma sa nevyjadrila vôbec. To ja neviem, či ona videla, či nevidela. Ono je to tak, že bol to teda, pre upresnenie, bol to štátny odborný dozor na cestu, na tú miestnu komunikáciu, alebo teda účelovú, lebo sa tu rôzne pojmy uvádzajú. No avšak akože v tom zápise, čo sa týka samotného napojenia, som tam nevidel ani vetu. Ani z okresného úradu, ani od ďalších tých orgánov, ktoré tam boli. Nebudem všetkých menovať, aby sa niekto ďalší nenahneval. Ale tieto dva orgány to majú v kompetencii a keď akože oficiálne sa to volalo štátny odborný dozor k tej akoby miestnej komunikácii, v miestnej ceste je teraz už presný názov, volá cestného zákona, tak môj názor, že mohlo sa to urobiť už ako naraz. Mohli byť dva zápisy, jeden urobí mesto Nováky a druhé urobí, povedzme, ten okresný úrad v Trenčíne. No a to, že tie ďalšie podmienky, to by som dal na ďalšie video, že tí prítomní tam boli aj s občanmi na ceste, sa zišli o tej 10. hodiny zhruba. No a čo som aj dával, tak nemám to tu teraz pred sebou, hovorím, je to na stránke, že bolo tam porucha vodovodu. A o tom sa nepíše ani veta. Tak oni tiež asi akože
nejako nevideli, že to tam rozkopané, keď to tam tieklo. No tak akože nebudem sa vyjadrovať už nejako, aby ma niekto nechytil za slovo. Ja len toľko poviem, že ako hovoria u nás, tak tuto na strednom Slovensku, je mi to celé také divno. Je mi to divno. Fajnový večer.